Skúsenosti so živým vystupovaním, čiže so živou kapelou, veľmi nemám, ale som veľmi spokojná s tým, čo sme sa dneska toto. Predtým som hrávala v nejakej tej kapele, dá sa povedať, že detskej kapele, čo sme mali založené napríklad s chalami z hudobnej školy. Ale akože netrvalo to veľmi dlho. A tak aj to je skúsenosť, myslím, trošku. No, hrám na bicie. Tak dietne, ale hrám. Čo sa týka tej hysterie, čo sa strhala okolo tej našej autogramiady, vôbec sme to nečakali a boli sme úplne šokovaní z toho, koľko tam bolo ľudí a vlastne decka tam odpadávali, kričali. To bolo sila. No. Takže môj vzťah k roku je taký neutrálny, by som povedala. Ani nie nejaký odstrašujúci, ale čo, nie je to ani nejaký ten môj ideál. Taký priemer. Uvidím, čo z toho vznikne. No tak ja sa teším prakticky na každé kolo, len potom, keď už sa vidím v telke, tak už sa potom menej teším. Ahoj, Zdenka. Pico. Ty máš dnes naozaj krásne diery na pančuchách napríklad. Ďakujem, sama som si strihala. A výborne, tak rokovo. Balil ťa už niekedy rocker? Nebalil. Balila sa niekedy rockera? Nebalila. Mala by si niečo proti rockerovi? Nemala. Tak sa vráť, keď dospievaš, dobre? Okay. Zdenka Predná ide na pódium a zaspieva skladbu, ktorá je výrazným rockovým hitom. Napísala ho a ho spieva Linda Perry, ktorý si líderka skupiny Four Non Blondes. Dnes Zdenka Predná. Reels of my life and still trying to get that repeat feel of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that this world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. It's so I wake in the morning and stop outside and I take a deep breath, I get real high and I'm a feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I stop outside and I take a deep breath, I get real high and I scream for the top of my lungs, what's going on? So I wake in the morning and I stop by
your side. And I take a deep breath, I'm getting real high. And I scream for the top of my lungs, what's going on? Great big hill of hope for a destination. Výborne vybratá pieseň, ideálna na takú masovú komunikáciu s publikom, ten refrén spievali všetci absolútne s tebou. Look, absolute, Pretty Woman, mi to pripomína troška, tie čižmy. No, čo už. Ale Pretty Woman bola krásna herečka, ty si výborná spievačka. Ďakujem. Bola to tak pekne a príjemne odspievaná pesnička. Na rokové kolo by som trošku možno viac zdravosti do toho chcela vidieť, čo tam Linda Perry dávala, ale možno je to len tým, že ty nemáš toľko odžité v tom biznise a nie si taká potvora, aká bola ona, keď to spievala. Ale všetci tu ste... už iba toľko, že všetci tu vo finále ste dobrí speváci a každému sedí nejaký ten štýl a žáner, ktorému sa venujete, takže o tom nikto nepochybuje, že si výborná spevačka. Ďakujem. Najprv poviem tú nepríjemnú vec, čo moje ucho počulo, že to občas neladilo, ale na druhej strane videl som spievať túto pesničku originál autorku aj interpretku a spievala to horšie ako ty. Druhá vec. Ja si myslím na rozdiel od Lenky tentokrát, že toho driveu si tam dala presne tak akurát, koľko roková pesnička má mať. A prekvapuje ma u teba to, že doteraz si u mňa bola soulovo zameraná spevačka, ktorá má rada černovskú hudbu, má na to hlas a tak ďalej. Tu si pre mňa doma a za tretie, už som aj zabudol, čo som chcel povedať. Ale to určite povie Laco možno. Konečné hodnotenie je výborné a som hrdý na vás, na baby, ktoré tam doteraz ste v tejto skupine. Ďakujem veľmi pekne. Ja
Ja nemám nič proti Linde Perry. Ja som to tiež počul, jak spievala naživo. A kľudne to môžem uzavrieť tým, že Linda Perry by v živote tak nezaspievala tvoju pesničku, ako ty zaspievaš jej pesničku. Spomeniem, že Julo Viršik veľmi takte našiel spôsob, ako ti niečo naznačiť, že vyzeráš ako Pretty Woman. Dovolil, že ťa zaučil do rokového slovníka. Ak ti chlap povie nad ránom na večierku, že drahá, vyzeráš ako Courtney Love, daj mu facku. Dobre? Jasné. To len tak, aby si bola v obraze. Ale ty tak nebudeš určite vyzerať, predpokladáme. Ty si... Jasne, že nie. Ty si rockerka, možno nie taká, ktorá úplne tam lieta po tom pódiu, ale sú aj rockery, ktorí jednoducho... Ležia. Ležia, áno. No. Poznáme ich menej, ale sú aj takí, asi takí salámisti, a to si predpokladám ty, nie? Takže si aj taká rockerka. Ja sa na budúce si lahnem. To by nebolo zlé. No, tak to je výzva do ďalšieho kola, pýtaš hlasy tým pádom, som to pochopil správne. Myslím, že ďalšie kolo bude, že ležiace, áno. Tak nie, ale povedal si lahne, čokoľvek príde. Dobre, držíme palce, tešíme sa na to asi všetci. Zdenka pred nás!